Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Pavel, ďalšia otázka, ktorú sme dostali, znie. Na ktoré otázky ateizmus nevie odpovedať? Táto otázka je dosť problematická. Ja si myslím, že ateizmus niektorým ľuďom vie odpovedať na všetky otázky. A skôr ide o to, že komu dokáže ateizmus odpovedať a komu nie. Pretože pre niektorých ľudí sú niektoré otázky zodpovedané a rovnaká odpoveď iným ľuďom nestačí. Takže mne skôr pripadá toto ako taká zaujímavá situácia. Jeden psychológ povedal takú vetu, približne znie, že v ríši zvierat platí zásada zožer alebo buď zožraný. Medzi ľuďmi, to on hovorí ten psychológ, platí definuj alebo buď definovaný. A navzájom medzi ateistami a veriacimi alebo teológmi či teistami platí práve takáto situácia. Ateisti sa za každú cenu snažia definovať veriacich, pretože snažia sa vysvetliť, ako je možné, keď niet Boha, že toľko ľudí verí v Boha. Na druhej strane veriaci nevedia pochopiť, keď existuje Boh, ako je možné, že niekto môže byť ateista. A tak sa obidve strany snažia vysvetliť, definovať tú druhú a odpovedať na otázky, ktoré vznikajú pri jednej alebo druhej veci. A moja odpoveď je, že keď sa uspokojím si s tým typom odpovede, tak mi odpovie ateizmus. Keď sa neuspokojím, nemusí mi odpovedať ani teizmus. Situácia je taká, že to uspokojenie, že mám vedomie, že mám odpovedanú moju otázku, je niekde hlbšie ako čisto v tejto logickej či argumentatívnej rovine. A tam práve ide o stretnutie s niekým, po ktorom ľudská duša túži. Proste vzťah s Bohom je v láske a nie len v pochopení, že niečo niekde je. A to je už ale iná oblasť. Takže zásadná odpoveď je, problém nie je, či na všetko vieme odpovedať. Problém je, čo ma uspokojí. Ďakujem, Pavel, za tvoju odpoveď. Pre ďalšie odpovede prosím posielajte svoje otázky na adresu otázky@animans.sk. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.